Pristúpili k nemu Jákob a Ján, synovia Zebedeovi, a povedali mu: Učiteľu, chceme, že by si nám učinil čokoľvek, čo by sme ťa prosili. A on im riekol: Čo chcete, aby som vám učinil? A oni mu povedali: Daj nám, aby sme jeden po tvojom pravom a druhý po tvojom ľavom boku sedeli v tvojej sláve. A Ježiš im riekol: Neviete, čo si prosíte? Či môžete piť kalich, ktorý ja pijem, a pokrstiť sa krstom, ktorý sa ja krstím? A oni im povedali: Môžeme. A Ježiš im riekol: Kalich, pravda, ktorý ja pijem, piť budete, i krstom, ktorým sa ja krstím, krstený budete, ale dať sedieť po mojom pravom alebo po mojom ľavom boku nie je mojou vecou, ale to bude dané tým, ktorý je to pripravené. Keď to počuli, tí desiatí začali sa mrzeť na Jakuba aj na Jána, ale Ježiš, privolajúci ich, povedal im: Viete, že tí, ktorí sa zdajú vládnuť nad národami, panujú nad nimi a ich veľkí prevádzajú nad nimi moc, ale nie tak bude medzi vami. Ale kdokoľvek by chcel byť veľký medzi vami, bude vašim služobníkom. A kdokoľvek by chcel byť medzi vami prvý, bude všetkým sluhom. Lebo veď ani syn človeka neprišiel na to, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoju dušu ako výkupné za mnohých. Toľko z prečítaného Božieho slova. Veľmi dobrá je túžba, keď my nechceme byť niekde vzadu v kráľovstve Božom. Pretože to nie je na slávu Božiu. Ja možno, že sa niektorí z vás zadivíte, že takúto vec tu poviem na tomto mieste. Viete, čo ja robím so svojimi vnúčencami? Ak to boli predo mnou všetci, mám ich 10, a hovorím: chcem vám, deti, povedať jednu veľmi dôležitú vec, ktorú nesmiete nikdy zabudnúť. Hovorím, pýtam sa vás, prečo má líška vpredu nos a nie vzadu? A úplne predu, takže má čumak vysunutý celkom predu a nie vzadu. Prečo? Tak rozmýšľajú tie moje vnúčatka, rozmýšľajú. Nevedeli prísť na to, že prečo má líška vpredu nos a nie vzadu. Potom som im povedal: Keby líška mala vzadu nos, tak by jej tam furt smrdelo. Preto líška má vpredu nos. A preto ja chcem od vás, aby ste v živote neboli vzadu, ale buďte vpredu. Keď je súťaž, nestačí ani tretie miesto, prvé miesto je vaše. Akými očami sa na mňa dívali. A keď budete robiť nejakú proste celonárodnú akciu, aj tam budete prví. Videl som, že tak rozmýšľali, či je to vôbec možné. Viete, čo sa stalo? Oni to zobrali vážne. A teraz jeden po druhom prichádzajú za mnou a hovoria mi: Starky, ja som vyhral takú súťaž, ja som vyhral takú súťaž a tam som bol prvý. A hovorím: vidíš, a už teraz viete, rozumiete, prečo má líška vpredu nos a nie vzadu. Oni tak s porozumením tak mi kývajú, že rozumejú. Možno, že si niekto z vás povie: No toto nepatrí proste do cirkvi, takéto slovo. Ale aj z toho sa dá vybrať vzácne poučenie. Pozrite sa, Jakob a Ján, synovi Zebedeovi, aj oni chceli niekde tam predu byť. Ja sa vás pýtam, je to dobrá žiadosť alebo zlá žiadosť? Je to dobrá žiadosť kráľovstve Božom proste byť v popredných, na popredných miestach alebo niekde vzadu? To je dobrá žiadosť. Išiel som do jedného zboru a jeden brat, jak som vošiel dverami, sedel tak za dverami a podali sme si ruky a on mi hovorí: Brat Alexander, ma už od dávna poznáš. Myslel som si: Veru, že ťa poznám. A hovorí: A vieš, keď prídeš do kráľovstva Božieho, vieš, kde ma nájdeš? Páne. Ja viem. No neviem, či vieš. Hovorím: Tak povedz, kde ťa mám hľadať v tom kráľovstve? On hovorí: Ja budem na poslednom mieste ako metla za dverami. Hovorím: Brat môj, veľmi si ma zarmutil. Vieš, na tomto svete, keď ma ľudia budú považovať ako za metlu za dverami, nebudú proste kývnu nado mnou a povede: Ten Barkoci nemá žiadnu cenu. Ja to s radosťou znesiem.
A zaujmem to aj to najposlednejšie miesto na tomto svete. Ale v kráľovstve Božom, brat môj, ešte ma hľadaj. Tam budem sedieť pri Pánu Ježišovi, ako jeho nevesta. So všetkými tými, ktorí ho milujú z celého srdca. Preto vás vyzývam, bratia, sestry, drahí priatelia. Buďte pokorní a skromní tam, kde je tomu miesto. Ale dobývajte nebeské méty, dobývajte nebeské pozície. Pretože ten, kto má takúto túžbu, má dobrú túžbu. Na dobré miesto túžiš. A Pán Ježiš Kristus nezmietol týchto učeníkov, nepovedal, kde vy blúdite, proste nepovedal im takéto niečo. Ale viete, čo im povedal? Tak je napísané, že zobral si ich trochu stranou a začal im to vysvetľovať. Že tí veľkí tohoto sveta panujú a svoje slovo uplatňujú na tých druhých, aby ukázali, akú majú oni moc. Ale ja vám hovorím, vy ste boli sluhami. Ten, kto najviac slúži, buď pripravený slúžiť, brat môj. Ja viem, že v ľudskej takej túžbe, niekde v skrytej túžbe je taká túžba panovať. Ale Pán Ježiš Kristus prvnež si zaujal trón, tak je napísano v liste Filipanom, v 2. kapitole, že bol poslušný svojmu otcovi a on sa dostal na úroveň služobníka. Predstavte si, že kráľ a Boh, on sa znížil na úroveň sluhu, potom bol znovu vyvýšený Bohom. Brat, sestra, drahý môj priateľ, chceš niečo znamenať v tomto svete? Miluj. Sereš. A z lásky slúž. Necíť sa z toho unavený, ani ukrivdený. Ak by si dokonca mal pocit krivdy, že ty si urobil svoju prácu a tebe nevyplatili tak, ako by si si to predstavoval. Ale ja ťa vyzývam k tomu, aby si slúžil. Vtedy, keď budeš sluhom všetkých, vtedy, keď to budeš z čírej, čistej Kristovej lásky, tak vtedy sa naplní to, čo je napísané v knihe Danielovoj. A mnohí z tých, ktorí spia v zeme prachu, sa zobudia. To jedný na večný život a druhý na potopu a večný hnus. Ale rozumní sa budú skvieť ako oblohy, ako jas oblohy. Tí, ktorí privodia mnohých spravodlivostí ako hviezdy na večné veky, tak budú sa jagať tí, ktorí privádzajú ľudí ku Kristu.